varničku, malovanom varničku, tomu dala za lyžičku, tomu dala za lyžičku, tomu dala za tanierik, tomu dala za lyžičku a tomu dala za Ešte na druhú teraz. Varila myšička kaštičku, v malovanom varničku, tomu dala na tanierik, tomu dala na lyžičku, tomu dala na tanierik, tomu dala na lyžičku a tomu dala na Ešte sa postavíme a zaspievame si pesničku. Ako postačíme? Poznáte Konkomár? A ako si zaspievame, Tania? Ako poznáš pesničku? Ako poznáš spievať? Ideme spievať. Keď sa ti páči. Vieš dať ruku von z ústy? Povedz. Žiaková. Tak si zaspievame Konkomár, postavíme sa. Chytíme sa za ručičky všetci. Áno. Chyťte sa za ručičky. A ideme spievať. Pripravíme sa. Ideš ku nám? On sa chce pozerať stále. Máme menšiu a minulý týždeň ju pokazil. Áno. Na zdravie. Keď som nemala a ostaneme takto, ako sme, lebo ďalšiu pesničku si pustíme. Anička. Ty, kam to poznáš? Aj ty si Nemku. No, a ideme ďalej. A ako sa omývame? Umývaj si líčka a podvedia Anička, červená, biela ružička. A ako si češeme hlavičku? Si hlavičku, ako nám chodí. A hore ručičky. Anička, červená, biela ružička. Opasujeme si pásy. A hore ručičky všetci. Červená, biela ružička. A ako si obujeme boty? Takto si obujeme boty. A ručičky hore. A teraz ideme. Krok dozadu. A dopredu. A ručičky hore. Hore ručičky. Si mi nesmieš to chytať, Zlatko. Natáčame mamu teraz? Nesmieš to chytiť? A ručičky hore. A tu tiež nedávame ručičku, len sa pozeráme, áno? A ja som chcela ale teba natáčať. Sám chod cvičiť.